No, pretože si myslím, že je to dosť veľká strata času a keď som chorá, niekedy ani nemám teda síl k tomu lekárovi zájsť, obyčajne to vyležím. No tak u lekárov vždy človek strávi veľa času, čiže aj tá pohotovosť je taká, že tam ste tam asi dlhšie, ako by človek chcel byť. No. Skôr s lekárnikom alebo s kamarátmi, so susedmi a tak.